Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami, pátranie však úspešné nebolo. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol satan. Uši jak makon a červenú má oči. A mám taký veľký nos, taký. Tak na mňa patrú, tak mi. Ty padni do mňa, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Odi satan, choď preč satan, choď do pekla, tam kde si bol.